Všetkým vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej slávnostnej besiedke, ktorú si pre vás pripravili vaše deti. Je maj, lásky čas. S týmto mesiacom sa spája krásny sviatok, Deň Matky. Mama. Pri tomto slove si každý predstaví svoju mamu. Milú, starostlivú, ktorá predbdela nie jednu noc pri našej postielke a ofúkla volačku. Bola si to ty, mama, ktorá si sledovala prvé naše krôčky a vedela dať slovám najkrajšiu podobu. Tvoje slova boli vždy najláskavejšie, plné nej. Patrí ti za ne vrúcna vďaka. Ku každému sviatku neodmysliteľne patrí vďaka. Aj vaše deti dnes pre vás robili vidícu z piesní, básní, tancov a divadiel. Nech je vyjadrením vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. V mene celého pedagogického kolektívu vám prajem, aby ste zo svojich detí mali vždy len radosť. Ak sa vo vašich očiach niekedy kvôli ním objavia slzy, nech sú to len slzy šťastia. Prajem vám príjemný zážitok z dnešného stretnutia. Chodila tu každúčky deň močiť slzou kvetný lúpeň. Prečo pláčeš, malá lienka? Ty by si sa bari smiala? Nešťastie ma stretlo duša, pavúka mám brať za muža. Zajtra príde na luku, popýtať ma o ruku, a ja som si koníka vybrala za ženicha. Zavzlikala lienka zasa, až sa rúža celá triasla. Koník otca prehovára, nenúčiť ma do výdaja. Otec búcha po stole, že si stojí na slove. A to slovo, že už dal, pavúkovi by ma vzal. A už zasa nárek veľký, prišlo rúži ľútolienky. V tom zbadala malú včelu, ako zbiera zrnka peľu. Rienka, milá lienočka, beče sa ťa pavúk dočka, ukážeme vtip, aj prejdeme mu cez rozu. Nebudeš mu mladúchov, rúža, neznáš pavúkov. Lúpenie si teraz hrň, staň si na ne odlom trň. Ten môj trň ťa veru, z lienky premení na včelu. A či pavúk včelu rád, bojí sa ich akurát. Trň je moja záchrana, nezaspím až do rána.
Nebude mať ma drát, vďaka Rúža za nápad. Ráno Lienka s úsmevom pobehuje veselo. Trň si skrýla pod krídielka, len čo pýtač bum na dvierka. Tak som tu a hneď od dverí pýtam ruku vašej dcery. Najprv by sa slúžilo, pozdraviť sa ustilo. A na čože toľko rečí? Či ja neviem, čo sa svedčí? Vychovaný som ja dobre, božka v ruku vylej dobre. Ty, svokrik prekledý, vítam ruku tvojej dcery. Čože sú to za kvitačky? Otec iba ticho stal, pavúka sa veľmi bal, ten však skončil rýchlo, keď ho strašne niečo pichlo. Odskočil až k druhej strane, vyzeral už nahnevaný. Lienka sa však usmievala, ako by nič nechápala. Joj, či som ti ja na posmech? Prepáč, ty si nemehlo, sklonil si mi žihadlo. Čo to vravíš? Iba nemám, žihadlo. A ty máš byť moja žena, so žihadlom ako včela? Prišiel na pýtačky, nechcem ťa už. Koho by to napadlo, že budeš mať žihadlo? Vraciam slovo. Utekal tak z domu Lienky, chvátom, skokon bez myšlienky. A Lienkovci moji milí hneď a zaraz pochopili, že ich dcéra Milena inému je súdená. Koník len po Lienke túži, za to šťastie vďaka rúži. Či dá sa, no povedzte, stať tej veľkej láske v ceste?
Môžem začať? Čierky ma držali, keď som začal kráčať. Prvé krôčky neisté, potom dotyk zeme. Čierka mi utrela líčko zaslzené. Čierky ma krmili, podávali sladkosť. Triasli a tešili, prežívali radosť. Určite, každý z nás ich pozná. Ruky, ktoré ochránia, neboja sa ohňa. Dnes do tých rúk jediných patria iba kvety. Jeden bude odo mňa. Mami, ďakujem ti. Shabba
pozývame do tried, kde si vaše deti pre vás pripravili ešte jedno malé prekvapenie, jeden darček. A pozývame vás aj